Vítajte. Dnes sa spolu pozrieme na to, z čoho sa skladá slovenská veta. Skúsime spolu odhaliť jej úplný základ, jej kostru. Tak poďme na to. Takže, ako na to? Ako vlastne prídeme na to, čo drží celú vetu pokope? Ako nájdeme ten jej základný skelet? Viete, každá veta je ako taká malá stavba a my sa najprv musíme naučiť rozoznať jej hlavné, nosné časti od tých vedľajších, ktoré ju len doplňajú. Poďme teda identifikovať hlavných hráčov. Vetné členy si môžeme rozdeliť do dvoch takých základných skupín. Na jednej strane máme hlavné vetné členy a práve tie nás dnes budú zaujímať. No a potom sú tu tie vedľajšie, ktoré vetu ďalej rozširujú a spresňujú. Dnes sa teda sústredíme na túto kľúčovú dvojicu, na podmet a prísudok. Sú to naozaj tie piliere, na ktorých stojí celá veta. Dobre, poďme na to. Prvý na rade v našom pátraní je prísudok. A nie náhodou, je to totiž doslova bijúce srdce každej vety. Prísudok nám teda v podstate hovorí, čo sa vo vete deje. Či už je to nejaká činnosť, stav alebo vlastnosť. A teraz to najdôležitejšie pravidlo pre každého, kto chce vetu rozlúsknuť. Vždy, ale naozaj vždy začíname hľadaním prísudku. Je to náš odrazový mostík. No dobre, ale ako ho nájdeme? Aký je ten správny nástroj? Ten trik, ktorým ho vo vete bezpečne odhalíme? Je to prekvapivo jednoduché. Stačí sa opýtať celej vety, čo robí, alebo čo sa deje. Odpoveď je prakticky vždy prísudok. Ale pozor, prísudok sa nám môže ukázať v troch rôznych podobách. Poďme si prejsť každú z nich, aby nás nič neprekvapilo. Začnime tou najbežnejšou formou, jednoduchý slovesný prísudok. Je to vlastne len jedno sloveso. Veta, športovec trénuje. Opýtame sa, čo robí športovec? No predsa, trénuje. Úplne jasné. Potom tu máme zložený tvar. Ten sa skladá z dvoch častí. Pomocného slovesa a neurčitku. Súťažiaci začal spievať. Čo robil súťažiaci? Začal spievať. Vidíte? Obe slová spolu tvoria prísudok. No a do tretíce máme tu slovesnomenný prísudok. Ten kombinuje sloveso, väčšinou tvar slovesa byť, s nejakým podstatným alebo prídavným menom. Môj syn bude lekár. Čo sa stane s mojím synom? Bude lekár. Perfektné. Činnosť máme identifikovanú, teraz je čas na druhý krok nášho pátrania. Nájsť podmet. Inými slovami, hľadáme páchateľa. Kto tú činnosť vlastne vykonáva? Podmet je presne ten, kto koná, alebo ten, koho sa týka nejaký stav či vlastnosť. Je to proste hlavná postava nášho vetného príbehu. A ako ho teda s istotou odhalíme? Aký je na to správny postup? Opäť je to veľmi jednoduché. Použijeme otázku kto, čo a pripojíme k nej prísudok, ktorý už poznáme. Takže v tej prvej vete kto čo trénuje? Športovec. A máme ho. A teraz prichádza tá zábavnejšia časť. Podmet sa totiž vie celkom dobre maskovať. Najčastejšie je to samozrejme podstatné meno ako slnko sa dá. Ale môže to byť napríklad aj zámeno on neprišiel. Alebo dokonca aj neurčitok ako vo vete žiť nie je ľahké. Ale nech sa skrýva v akejkoľvek podobe, naša otázka kto čo ho vždy odhalí. Tak a teraz máme oboch hlavných aktérov. Poďme sa pozrieť, ako fungujú spolu. Pretože oni sú naozaj nerozlučná dvojka. Toto spojenie podmetu a prísudku má aj odborný názov prisudzovací sklad. Pre nás je ale dôležité vedieť, že je to vlastne tá základná kostra, to jadro, okolo ktorého je postavená celá veta. A toto jadro môže byť úplne jednoduché, ako sa hovorí, holé. Napríklad mesiac svietil. Alebo ho môžeme obliecť a rozvinúť ďalšími slovami. Jasný mesiac svietil. Môžeme mať dokonca aj viac podmetov. Napríklad mesiac a hviezdy svietili. Ten základ, tá kostra, však ostáva stále rovnaká. Takže, čo je na tomto najdôležitejšie? Tým, že nájdeme podmet a prísudok, sme vlastne odhalili jadro každej dvojčlennej slovenskej vety. A to je ten úplný základ pre pochopenie toho, ako vety fungujú. Super, hlavní hráči sú odhalení, ale čo tie vedľajšie postavy? Čo tie slová, ktoré dotvárajú celý príbeh? To je už téma na ďalšie kolo nášho pátrania. Ale základ už máme v malíčku.